Rok 2017 sa v Snine niesol v znamení 700. Výročie prvej písomnej zmienky o meste vyvrcholilo 25. novembra slávnostnou akadémiou. Program v kinosále Domu kultúry odštartovala povesť o Snine. Po nej sa na pódiu roztancovali žiačky tanečného odboru základnej umeleckej školy. Pod vedením učiteľky Zuzany Bičárovej predviedli nádherné majestátne tance. Úlohy moderátorky sobotnejšieho večera sa výborne zhostila Erika Milovčíková, konzervatoristka, absolventka základnej umeleckej školy. Prítomným sa prihovoril primátor mesta Štefan Milovčík. Ťažko naozaj povedať, že akých to bolo 700 rokov, určite to už nikto nevie spočítať, či to bolo viac dní a rokov radosných, alebo viac rokov žalostných a bolestných. Určite to eviduje len nemý svedok Snínsky kameň a Pán Boh, v ktorého teda sa poväčšine všetci naši predchodcovia, ale aj my utiekame tak, ako u ľudí je to zvykom. Častejšie vtedy, keď sú chvíle bolestné, menej vtedy, keď sa nám darí. Ja si myslím, že práve táto chvíľa tu je, keď je nám naozaj dobre, napriek všetkým nedostatkom, ale dovolím si tvrdiť, že tak dobre, nie len v Snine, ale všeobecne ešte po celú históriu nebolo. Treba si to veľmi, veľmi chrániť a strážiť, aby sme to takto nechali aj tým, čo prídu po nás. Vďaka zvedavej a urozprávanej Barborke Beňatínskej bola divákom predstavená stručná história mesta. Program bol popredkávaný vystúpeniami talentovaných sninčanov. Na klavíri zahral Filip Kotus, úspešný žiak Kataríny Valalíkovej, riaditeľky základnej umeleckej školy, ocenený Zlatým pásmom v celoslovenskej súťaži Schneiderova Trnava. Si povedali, že keďže to je o Snine, je to o 700 rokov Sniny, nevolajme my tu žiadnych umelcov zo zahraničia, alebo z Bratislavy, alebo drahých, alebo všelijakých, ale skúsme my sa pozrieť na tých našich sníčanov. Mladí ľudia príjemne prekvapili, ich skvelé výkony publikum ocenilo. Medzi hudobnými hostiami bola aj Andrea Strabová, ďalšia z talentovaných žiakov základnej umeleckej školy, ktorú už v detstve označovali veľký talent malého mesta. Na koncertoch vždy očarila svojou hrou na husliach. Tentokrát sa predstavila ako členka Sláčikového kvarteta žiakov Košického konzervatória. Koľko teda v tej Snine je mladých ľudí, talentovaných, dokážu krásne hrať, krásne tancovať. Bože, bolo to úžasné a to ma tak nejak hreje pri srdci, že ocenené bolo to, že sme si sadili na domácich. A to nebolo len, čo sa týka tých, čo vystupovali, ale aj celé to pozadie, režia, dramaturgia, scéna, všetko domáce, snínske hlavy, snínsky šikovní ľudia. Múdra myšlienka, múdry nápad, som nadšený, skutočne nemá to chybu. Daj Boh, aby ten kraj prosperoval, aby neprišla vojna, aby nebola bieda. Obdivujem ich. Fandím, obdivujem a tí ľudia, tí učitelia, čo s nimi nacvičujú a hrajú, čo ich učia alebo učili, si zaslúžia veľké ocenenie. Pri príležitosti 700. výročia prvej písomnej zmienky sa mesto rozhodlo aspoň niektorých snínčanov oceniť. Ich život, prácu či tvorbu pripomenuli krátke medailóny, ktorých vám ich aj my predstavíme. Cenu mesta získali tieto osobnosti. Karol Vielkievič. Muž, ktorého vízie, rozhodnutia a činy menili tvár a podobu nášho mesta.
Snínčan, ktorý sa v roku 1971 vo svojich 43 rokoch stal predsedom vtedajšieho Mestského národného výboru. Za jeho 18-ročného pôsobenia sa v meste uskutočnili veľké, citeľné premeny. Nastal prudký rozmach. Z malého mestečka na kraji republiky vyrástlo moderné, prosperujúce mesto. Zmien, ktoré sa uskutočnili, bolo veľa. Stará časť mesta bola asanovaná, vznikali nové sídliská. Tie poskytovali nové bývanie, keďže ľudí v meste pribúdalo. Bol pritom, keď veľký rozmach zaznamenal Vihorlad, kedysi známy strojársky podnik. K významným poskytovateľom práce pribudol obuvnícky závod Jas. Za jeho pôsobenia sa riešil nedostatok pitnej vody na východnom Slovensku, a to výstavbou vodárenskej nádrže Starina. To si vyžadovalo ďalšie bytovky a pozemky pre výstavbu rodinných domov. Úplne prestavané a zmodernizované bolo centrum mesta. Pribúdali budovy, priestory na vyplňanie voľného času, športovanie či kultúrne vyžitie. Schválený bol erb mesta, ktorý poznáme dodnes. Úspechom Sniny sa vo svojich 89 rokoch stále teší a verí v jeho prosperitu, v spokojný život súčasných i budúcich generácií. Gabriel Hoffmann. Hovorili mu lekár chudobných. Človek, pre ktorého práca bola dennodenným poslaním. Venoval jej každý deň svojej dlhoročnej praxe. Štafetu lekára prevzal ako 26-ročný po svojom otcovi, doktorovi Arminovi Hoffmannovi, ktorý sa do Sniny prisťahoval v roku 1915. Jeho pacientmi boli ľudia zo Sniny i okolitých dedín, za ktorými chodieval pešo alebo na voze. Bol zubárom, očným, pôrodníkom, bol všestranným lekárom. Musel byť všestranným. Lekárov v regióne bolo málo. Ľudia potrebovali jeho pomoc a on ju poskytoval rád. Bol to on, kto nástojil na ministerstve v Prahe, že Snina a obyvatelia jej mesta i okolia musia mať vlastnú nemocnicu. Tá vznikla 1. januára 1948 ako Ústav národného zdravia. 34 rokov vykonával funkciu jej prvého riaditeľa. Zomrel v roku 1998, ako 91-ročný, do posledných dní aktívny a ľudstvu prospešný. Vavrinec váš. Výborný spevák i hudobník. Ovláda hru na klavíri, na akordeóne, no najviac mu učaroval kráľ hudobných nástrojov, orgán. V kostole naň hrával už ako 28-ročný. Svojím nesmierným talentom tešil a obdarovával ľudí nielen v Snine, ale i v okolitých dedinách. Počas jeho dlhoročného kantorovania vznikol chrámový zbor, ktorý pôsobí dodnes. Ako spevák a hudobník stál pri zrode mládežníckých svätých omší, ktoré sa tešili veľkej obľúbe. Na orgáne v kostole si zahrá ešte aj dnes, vo svojich 81 rokoch. Svoju celoživotnú úlohu organistu vníma ako poslanie.
srdečný a úprimný vzťah k Bohu i k ľuďom cítiť z jeho života v kostole i doma v rodine. Bol milujúcim manželom. Je vynikajúcim otcom štyroch detí. Bol to on, ktorý do chrámového zboru doviedol svojho syna Antóna i talentovanú a úspešnú vnučku Stanislavu. Jeho veľká duša dávno presiahla hranice nášho mesta. Cenu primátora mesta získali tieto osobnosti. Bratia Miro a Andrej Smulákovci. Talentovaný, tvorivý, poboskaný múzou. Pochádzajú z dediny Starina, ktorá pri výstavbe priehrady vymizla z mapy Slovenska. K svojmu rodisku i k celému kútu tejto snínskej zeme majú vrúcný vzťah. Preslávila ich umelecká tvorba i množstvo zaujímavých podujatí. Stretávajú sa s významnými osobnosťami. Sú zakladateľmi známych galérií v Berlíne, v Snine i v Prahe. Galéria Miro patrí k najznámejším a najnavštevovanejším pražským galériám, známa je i za hranicami. S ňou sa spája prestížny benefičný galavečer Trebia. Snínska galéria sa zas radí medzi najznámejšie slovenské súkromné galérie. Ako jediná svoju činnosť vykonáva už 25 rokov. Preslávila sa Medzinárodným výtvarným festivalom, na ktorom maľovalo už viac ako 500 umelcov z 57 krajín sveta všetkých kontinentov. Bratia sú autormi stoviek výstav, ktorými návštevníkom sprístupňujú tvorbu umelcov svetových formátov. Za sebou majú veľa zrealizovaných myšlienok, úspešných projektov a krásou naplnených podujatí. Vincent Lukáč. Človek so srdcom, charizmou, chuťou pracovať a pomáhať. Povolanie lekára sa mu stalo celoživotným poslaním. Do Snínskej nemocnice prišiel ako 26-ročný. O 10 rokov neskôr už pôsobil na poste zástupcu primára gynekologicko-pôrodnického oddelenia. 18 rokov ako primár. Na svet priviedol viac ako 3000 detí. Jeho vysoká odbornosť a profesionálny prístup bol známy nielen v Snine. Vyhľadávali ho pacientky aj mimo nášho regiónu. Preferoval nové trendy, poznatky získaval aj ako účastník slovenských a medzinárodných konferencií. Podarilo sa mu na vysokej úrovni rozbehnúť vtedy inovatívnu laparoskopickú gynekológiu. Od roku 2006 naša nemocnica začala fungovať ako spoločnosť s ručením obmedzeným. On sa stal jej konateľom. Bol iniciátorom mnohých zmien. Vďaka nemu sa nemocnica začala meniť. Zrekonštruovala sa budova, priestory, investovalo sa do oprav, rozbehol sa nákup prístrojovej techniky, vznikali nové pracoviská, mamografické či CT. Nemocnici a ľuďom, ktorí ho potrebovali, venoval svoj čas, energiu. Odpracoval v nej 33 rokov, až kým ho nezlomila nepríjemná choroba. Pre mnohých ostal nezabudnutelný.
ako lekár i ako človek. Valéria Vaškaninová. Tridsaťpäťročná Snimčanka, ktorá žnie vo svete veľké úspechy. O svojej profesii archeologičky snívala už od detstva. Cestu k štúdiu archeológie, neskôr i paleontológie na Karlovej univerzite v Prahe jej otvorilo miestne gymnázium. Dlhodobo žije v Prahe, ale už druhý rok pôsobí na prestížnej Európskej univerzite v Uppsale vo Švédsku v Centre evolučnej biológie. Najmodernejšími technológiami skúma fosílie, zameriava sa na najstaršie čeľustné stavovce. Z objavenej čeľuste starej 450 miliónov rokov číta ako z otvorenej knihy. Niekoľkokrát viedla realizované experimenty, je pravidelnou účastníčkou svetových konferencií. Súčasťou jej práce je aj výroba 3D modelov, ktoré možno už čoskoro uzrieme v múzeách alebo vo filmoch. Vo svojom odbore sa zaradila medzi svetovú špičku. Práca sa stala jej záľubou, poslaním. Napriek úspechu si zachovala svoju skromnosť, hláskavé a priateľské srdce. A vzdialený svet, v ktorom sa pohybuje, jej rozhodne neubral z lásky k snine. K mestu, ktoré obdivuje a do ktorého sa vždy rada vracia. Atmosféra počas oceňovania bola príjemná a dojímavá. Súčasťou dôstojného vyjadrenia vďaky a úcty bol dar spomienkové súsošie, dielo z tvorby sochára Jaroslava Drotára, vyrobené na túto príležitosť, symbolizujúce sninu. Musím sa priznať, že nerád ja rozdávam ceny, pretože je potom z toho tak trošku nepríjemnosť, že sme na niekoho zabudli. Dneska tých 6 cien, ale aj ďalších teda ďakovných listov, myslím si, že bolo práve tým ľuďom, ktorí sa o to zaslúžili. Ja ich nechcem vymenovávať, ale od môjho, musím povedať, teda ctihodného predchodcu Karola Vielkeviča, ktorý bol predsedom MSNV dlhých 18 rokov a ktorý teda urobil základy dnešnej sniny, až po bohužiaľ nebohého doktora Lukáča, ktorý bol riaditeľ nemocnice, okrem toho, že vynikajúci lekár, tak ako sme to počuli v medailóne, bol pri pôrode takmer 3000 detí zo sniny a z okolia zachránil mnohé ženy, matky, rodinám. Takže si myslím, že toto bola taká vzorka, že ocenenia dostali tí, ktorí si to naozaj zaslúžili. Takéto oceňovania, takéto akty sú vďačné. Nie možno, že keď sú každý rok, ale keď sú za určité obdobie, ak sa objavia, tak ľudia to ocenia, pretože v tom momente, keď ty nejakú prácu môže robiť, tak tí ľudia si to nevedia doceniť, že ty dávaš ešte aj nejakú pridanú hodnotu tej snie, tej spoločnosti, ale sa asi nájdu. Môže aj po desiatkách rokov niekto taký, alebo taká generácia, ktorá povie áno, oceňme si, pripomeňme si. A myslím si, že sa to takorát udialo v snine, že keďže oslavujeme 70. výročie, tak sme sa vrátili aj dozadu, aj na tých, ktorí nie sú medzi nami. A verím, že aj tí, ktorí boli dnes v hľadisku, alebo ľučinkovali, tak takto sa zachovajú aj pre budúce generácie. Ocenení odchádzali potešení a vďační. Mnohí pricestovali z veľkých vzdialeností. Urobili to veľmi dôstojne.
A to, že ma pozvali z Prahy, aby som prišiel a že si všimli, že nech som kdekoľvek na zeme guli, či v Kuvajte, alebo v Južnej Afrike, alebo v Kenii, tak vždy hovorím, že pochádzam zo Stariny, okres Snina, a vlastne už som Sninčan, pretože sme tam postavili dom, a že si všimli, že Andrej skutočne, zo začiatku i ja, robíme pre kultúru tohoto mesta veľa. Myslím si, že po ňom už takáto kultúrna inštitúcia ťažko tu bude existovať, aby to niekto robil s takým zápalom, ako to robí môj brat. Takže som rád, že si to všimli a že nás ocenili, že to verejne vyslovili. Veľmi si toho vážim. Myslím si, že 700 výročie, alebo také okrúhle výročie, aké 700, v mojom živote už nebude nikdy. A už sa to nezapokojí ani v meste. A konečne sa to mesto kultúrom slova zmysle povedané spamätalo a urobilo veľmi veľkolepé podujatie. Aj celoročné oslavy mesta 700. výročia, aj toto vyvrcholenie, táto akadémia, na ktorej oceňovali ľudí, ktorí podľa ich názoru si to zaslúžili. Ja som sa veľmi tešila, že sa to nejak tak organizovalo, pretože samozrejme, že 700. výročie Sniny je veľká vec a moja rodina, rodina Hofmanových, si veľmi vážila, že otec bol ocenený, alebo môj otčim. Ja som ho považovala za otca skutočne, lebo on bol môj najlepší priateľ. On bol veľmi, tak to by som povedala, že taký súcitný človek a všetko vedel. Na všetko mal odpoveď, stále sa vzdelával, bol taký genius, by som povedala. Lekári si tam spomínali, že predvídal rozchod toho paktu 2 roky pred rozchodom. Takže ja si myslím, že nie, bol to veľmi vzácny človek a ja mám na neho veľmi dobré spomienky. A chcela by som povedať, že tá oslava bola skutočne na vysokej úrovni. Som sa prekvapila, že 20-tisícové mesto má taký kvalitný program. Medzi ďalšími ocenenými boli ľudia, ktorí za svoj prínos mestu získali pamätné listy. Ernest Rosin a Jozef Ondriáš in memoriam, Desider Barta in memoriam, Biserka Kupčová, Eva Fridrichová, Štefan Alušík, Martin Runčák, Julius Selčan, Dalibor Kazík, Hedviga Harvánková, Hamžíková, Jan Morochovič, Ladislav Maxin, Jozef Marinič, Andrej Pčola, Ján Vorek, Jozef Gič a Ján Talarovič. Mesto prostredníctvom svojho moderátorky vyjadrilo poďakovanie oceneným, ale aj všetkým ostatným ľuďom, Sninčanom, ktorí dokážu svoju prácu, záujmy robiť značením, s láskou. Sú dôležití a užitoční. Presne tak, ako povedala matka Teresa. Všetko, čo robíme, je iba kvapka v mori. Ale keby sme to nerobili, tá kvapka by tam chýbala. Nadzvyčajno spodobalo sa. Nám sa nesmierne páčilo to, že ocenili všetkých významných ľudí, vrátane tých, ktorí už odišli do večnosti. Uctili si ich veľmi príjemným spôsobom. Niekto múdry povedal, že ten, kto si nepamätá minulosť, nebude mať ani dobrú budúcnosť. Veľmi krásne oslávený sviatok. My sme sa veľmi inšpirovali. Program slávnostnej akadémie pokračoval ďalším hudobným číslom, v ktorom sa predstavili chlapci z pobrokovej kapely Nová dimenzia, Simon Ihnát a Silvester Michalenko, ďalšie mladé domáce talenty, ktoré už majú za sebou krst debutového albumu Dlane. Skúšal som to s inými, utekám pred nimi, chcem nájsť tú krajinu, miesto, kde nie si mi. Ty si jediná, čo verí mi. Veríš mi, že nájdem to miesto, kde slnko nezapadá, budeme žiť spolu šťastný, jak za mladá. Súčasnosť mesta je pestrá, plná udalostí, podujatí, novovytvorených miest, lákavých zákutí. Aspoň zo pár z nich divákom predstavil Štefan Žubera v klipe k piesni Najkrajšie miesto. Najkrajšie miesto vesmíru, kam prídeme aj na chvíľu, kde s nami sú či rodina a vždy je na čo spomínať, kde s nami sú či rodina. Slávnostnej akadémie sa zúčastnili mnohí vzácni hostia, zástupcovia susedných samospráv či družobných miest spoza hraníc. Ja bažajú Snine procvitania. Želám Snine, aby sa mesto rozvíjalo, aby mladí ľudia neutekali do väčších miest, aby sa rozrastalo pod Karpatskými horami, aby si tu ľudia nažívali v šťastí, v spokojnosti, s Božím požehnaním. I s časím 100 rokov
prebúvalo pod Božou láskou. V závere podujatia moderátorka pripomenula, že hlbokú a čitateľnú stopu Snine zanechal Štefan Milovčík, ktorý funkciu primátora mesta vykonáva už 25 rokov. Diváci v kinosále jeho prínos ocenili potleskom. Potom sa už rozoznel 18-členný akordeónový orchester základnej umeleckej školy pod vedením Martina Rusnáka, ktorý dal sobotňajšiemu večeru honosnú bodku.